Ahojte, ja som Saifa a ja sa hádam nemusím ani predstavovať, ne? Koľko videní má prvé video na tvojom YouTube kanáli? Za A 75 000, za B 42 000, za C 48 000. Fúha. Prvé video ever. 42 000? Správne. Yes! Ale to asi aké bolo? To nebola nejaká lama s Gogom, alebo také niečo? Ne, to bolo pirátske vysielanie Fan Rádia. Ježiš, aha, no, wow, ešte to je taká história, OK. Kto bol prvým hostom v Level Lama po Gogovi? Separ. Áno, správne. Ty znáš sa. Mám to napozerané. Začínal si točiť na Canon G7X Mark II. Táto kamera bola pamätná v tvojich vlogoch najmä kvôli chlpom proti náfukom, ktoré si na nej mal. Koľko aktuálne stoja tieto chlpy? Za A, neboj sa, máš možnosti. Okay. Za A 12,95, za B 12,50 a za C 13,95. 13,95, pretože ak to máš naozaj z mačky, lebo to sa volá dead cat, išli dole, však? Cenou koľko? 12,95. Do keľu, išlo to dole. V ktorom roku sa uskutočnila prvá demonštrácia rádia a rádiového spojenia? Za A 1868, za B 1904 a za C 1893. 1893. Správne. Vieš aj, kto ju robil? No, takí dvaja sa spojili. Neviem, nepamätám si to, ale mohol by som to vedieť. Však toto by som mohol vedieť, neviem. Nikola Tesla to bol vraj. Ježiš, Nikola Tesla to bol vraj. OK. Podľa Wikipédie, takže to. No, tak máme svoje lidi, máme svoje zdroje. Kde si mal svoje prvé rande s Veronikou? Prvé rande s Veronikou som mal v nákupnom centre Aupark. Dobre, asi, to bol chyták. Prečo? Neviem, takže... Tam sme sa stretli a dobre, poopravím to, lebo tam sme sa stretli, ale prvé rande, na ktoré som ju zobral do Slovenského národného múzea v pondelok a bolo zatvorené, tak sme sa išli poprechádzať do nejakého parku. To si pamätám, v Rusovciach, tak. Tak, to je správne. Áno. Bol si niekedy na niečom závislý? Mal som jedno obdobie, kedy som mal strašne rád taký ginkgo čaj a učíval som sa na skúšky a pamätám si úplne, že vôňu novembra, kombinácia cigareta, vtedy som fajčil, je to úplná hlúposť, cigareta a ginkgo čaj. A novembrová hmla, úplne to mám pred sebou. Keby prišla na Slovensko vojna, utekol by si? Fú. Obávam sa, že by som sa zachoval tak, ako by sa podľa mňa zachovala drvivá väčšina mužov s rodinami. Snažil by som sa ju dostať do nejakého bezpečia a ja by som bol potom niekde sekundárne, ale nechcem sa tváriť ako nejaký najväčší hrdina, že by som ostal na fronte, ale chcel by som, aby rodina bola v poriadku. Ak by to znamenalo, že musím byť s nimi, bol by som s nimi. Keby ťa podviedla žena, ostal by si s ňou? To je ťažká otázka, samozrejme. Myslím si, že tam zohráva niekoľko veľmi dôležitých vecí a veľmi dôležitých parametrov tam to celé zohráva. Viem si predstaviť, že nevera je odpustiteľná. Viem si to predstaviť, určite. Určite si to viem, lebo vzťah je komplikovaná záležitosť a zahodiť všetko za hlavu z dôvodu nejakého poblúznenia. Neviem, je to ťažká otázka. Išiel by si do politiky? Nikdy nehovor nikdy. Zvykol hovoriť Jožo Pročko a na nešťastie v nej skončil, čo sa dá robiť. Nepoviem, že nikdy by som nešiel, ale zatiaľ myslím si, že v tejto dekáde môjho života... Myslíš si, že si vo svojej kariére dosiahol všetko, čo si chcel? Ani zďaleka nie, ja som úplne na začiatku. Dosť začiatok. Dosiahol som akože dosť, ale nie je podľa mňa čas ani priestor nejak bilancovať vôbec. Ja si myslím, že ja ani nemám to tak, že wow, akú má on kariéru, vôbec. Ja mám pocit, že ja chodím do roboty presne tak ako všetci ostatní, len moja robota je možno trošku máličko viac ako keby viditeľná, alebo niektoré veci si môžem upraviť podľa seba, ale ja chodím normálne do roboty. Ja nebývam na Bahamách a nemám také, že dám si pol roka veget. To ja chodím do roboty. Veríš na posmrtný život? Verím, že je určite niečo ďalej, ako neverím, že toto je akože decid, toto je ono. Ja verím, že buď ideme do druhého kola, alebo ideme do ďalšieho kola, zlepšíme sa a dúfam, že neskončím ako kameň. Takže verím, že ideme ďalej, alebo možno je tam niekde hore pripravená nejaká parádna hostina, ako to by som si tiež vedel užiť.
domček jedným ťahom. No, a tu som skončil, lebo už okienka neviem spraviť. Ty kokos, pozri si. A čo? Presne. Wow, to mi vyšlo celkom. Úplne ti to vyšlo. Wow. Ešte aj s komínom. Som hrdý na seba. Autoportrét. Taký Picassovský. Nakresli svoju obľúbenú sexuálnu polohu. Fúha, akože je ich viacero, no. To nie je až také jednoduché, ale dám takú, čo sa dá jednoducho podľa mňa nakresliť, hej, že... No. Ako to ide? No! Dosť dobre. Ale tak toto sa ľahko kreslí. Ale akože, pozor, toto som ja. Hej, aby bolo jasné, hej, že toto som ja. Dobre. Nakresli svojho obľúbeného kolegu. OK. OK. Poviem samozrejme do rádiových vôd. Je to Adela? Pozri si. No! Je to tam, dal som jej trošku príliš špicatú bradu. Trošičku. Ďakujem veľmi pekne, pozdravujem Startup, ďakujem veľmi pekne, že som mohol tu na s lopatou niečo spraviť. Vidíme sa niekedy. Čaute.